Páni, vítam vás pri pozápasových rozhovoroch. Dneska sme v aréne Mariana Gáborika mali finálny zápas Trenčianskej divízie, ktorý sa podarilo vyhrať Revenue Eagles s výsledkom 4-2. Páni, gratulujem vám veľmi moc ku vyhratiu Trenčianskej divízie. A podobne ako minulý rok ste tu mali toho istého súpera, lenže tento rok sa vám podarilo otočiť ten výsledok a práve vy vychádzate z tejto série víťazní. Budete ďalej pokračovať v superfinále obidvoch divízií. Tak popísali by ste mi nejako svoje pocity a ako prebiehala celá tá hra? Tešíme sa z hry, tešíme sa na superfinále. Zápas bol ťažký, vyrovnaný, dostali sme rýchly gól a potom sme to doťahovali. Dlho bolo 2-2, hokej úplne vyrovnaný, šanci na obidvoch stranách. Nám to tam padlo, taká strela spoza hráča, super tam mal potom šanci také dorážky pred prázdnou bránou. Sme mali asi to vyššie šťastie, myslím. Eagles vy napodobne. Dnešná hra by som povedal, že veľmi, veľmi blízka bola, takže určite nemôžete byť smutní z toho. Ale vedeli by ste mi aj vy opísať vlastne, že čo sa stalo dneska na ľade a ako prebiehala tá hra? Tak gratulujem súperovi k postupu. Bol to proste vyrovnaný hokej, kvalitný hokej a jednoducho tam dneska možno trošku o šťastí naozaj a myslím si, že my sme mali veľmi veľa šancí. A naozaj aj z toho dôvodu, že boli tam presilové hry, bolo celkom dosť dneska na oboch stranách. A myslím si, ale ako som to vnímal, že jednoducho naozaj sme mali veľa šancí, ktoré sme niektoré z nich mali premeniť. Proste. Či už nejakým dôrazom, možno aj keď neboli niektoré úplne vyložené, že sám na brankára nešiel hráč, ale jednoducho asi väčší dôraz pred bránou. To vám musím s vami súhlasiť, že mali ste, myslím, že v tomto zápase dokonca aj vyšší počet striel, aj šancí, ale brankár Eagles pekne podržal svoj tým a dovolil práve dnešné víťazstvo. No. A Eagles, koho očakávate, že stretnete v superfinále? Neviem, myslím, že to vyzerá na Piešťany. Tak uvidíme, ako to tam dopadne. Vysledoval sú úplne presne, takže necháme sa prekvapiť. A tam nie je už rozhodnuté na hokej? Myslím, že Andrej postupil na 2-0 s tou Bratislavou. Tak potom Andrej. Tak budete proti Andrej stať. No, budete vedieť, ako sa pripraviť na tento zápas? Čo zmeniť alebo upraviť? Asi rovnako aj na túto sériu, ale super moc nepoznáme. Takže uvidíme na začiatku, že čo budú hrať a skúsime sa nejaké prispôsobiť. Trenčín, pre vás sa sezóna končí, ale dokázali by ste mi dať také zhodnotenie celej vašej sezóny a vášho výkonu aj v play-off, aj počas celej regulárnej časti? No, ak sa dobre pamätám, my sme začali dosť zle. Nedarilo sa nám úplne hrať to, čo by sme chceli, ako minulú sezónu. Ale potom sme sa nejakým spôsobom rozhodli a už to vyšlo a myslím, že aj v tom play boli kvalitné výkony z našej strany. A bohužiaľ nepodarilo sa nám ísť do finále. Vždycky bude aj na budúci rok, ale pani, ďakujem vám veľmi moc za rozhovor a veľa šťastia v ďalších zápasov.